piataci, uvažujete o štúdiu na našom 8-ročnom gymnáziu? Ak sa stále rozhodujete, dovoľte mi vám našu školu trošku priblížiť. Sme súčasťou spojenej školy spolu so 4-ročným a 5-ročným bilingválnym gymnáziom. Už od prvého ročníka sa na našej škole môžete kvalitne vzdelávať v 2 cudzích jazykoch za pomoci kvalitných a milých učiteľov. Sme jediná škola v Poprade a okolí, ktorá poskytuje štúdium v oboch jazykoch v takomto rozsahu. Počas školského roka sa ale nebudete len nudiť v laviciach. Naša škola organizuje množstvo akcií, besied a výletov. Žiaci prvého ročníka, teda príjmy, taktiež absolvujú imatrikuláciu, teda cechovačku pod vedením štvrtákov. Naši žiaci úspešne reprezentujú naše gymnázium nielen v ich rozsiahlych vedomostiach, ale aj v športe. V popoludňajších hodinách sa taktiež organizuje mnoho zaujímavých krúžkov, ale aj športových krúžok. Ak si ambiciózny, chceš vedieť lepšie šprechovať po nemecky či spíkovať po anglicky, určite neváhaj a prihlás sa k nám na 8-ročné gymnázium Dominika Tatárku v Poprade.